Čaute, čaute. Tu je admin Panoptika hrdých Slovienov. Momentálne sedím na záchode a preklínam skazenú klobásu, ale o tom toto video nebude. O čom teda? Bude o tomto vizuáli. Vyzerá to ako tradičná grafika Kotleboviec, ale nie je to tak. Jej autorom som totiž ja. Vyrobil som ju včera, podsunul som ju Kotlebovcom do skupín ako hoax. Na tejto grafike totiž nesedí viacero vecí. Čo vlastne znázorňuje? Je to schéma rodinkárstva v malebnej obci Prešovského kraja Nižnej Porube. Znázorňuje starostu Gejzu, jeho manželku Ester Balážovú, ktorá robí hlavnú kontrolórku obce. Gejza nám takisto zamestnal svojich dvoch bratov Karola a Dezidea na veľmi zaujímavé funkcie. Karol šéfuje finančnému oddeleniu finančnej komisii obce a Dezider vnútornej správe a správe bezpečnosti. Spolu takto poberajú 2025 eur, ktoré ostávajú v rodine a ožobračujú tým ostatných. Starosta sa neštítil dosadiť svojich rodinných príslušníkov hneď po voľbách a má dokonca tú drzosť a kandiduje znova. Musíme ho zastaviť. Jediný, kto nám v tom pomôže, je vodca Magián. Čo na tomto obrázku teda nesedí? Pozrime sa bližšie na názov obce. Nižná Poruba. V živote som o nej nepočul. A vy? Silne o tom pochybujem, pretože táto obec je kompletne vymyslená. To nám však nevadí, Kotlebám určite nie. A keď sa dokonca pozriete bližšie a lepšie zazumujete, zistíte, že slúži ako reklamný banner. Bodka na i je vlastne logo Panoptika. Ideme ďalej. Konkrétne k ľuďom na obrázku. Kto sú títo počernejší spoluobčania? Nuž, tak toto sú prosím pekne Rumuni. Rumuni, ktorí žijú v Spojenom kráľovstve. Portál Daily Mail informuje o ich zatknutí. Využívali totiž 7-ročné dievča ako svoju popolušku. Boli teda odsúdení na neviem koľko to rokov za novodobé otrokárstvo. So Slovenskom teda nemajú absolútne nič spoločné a silne pochybujem o tom, že tu niekedy vôbec boli. Na tejto grafike je ale niečo aj pravdivé. A to sú rodinné väzby medzi jednotlivými ľuďmi. Takisto nám môžu byť povedomé aj ich funkcie. Ide totiž o funkcie, áno, Kotlebovcov na úrade Banskobystrického samosprávneho kraja. Boli iba trošku pozmenené, aby viacej vyhovovali funkciám obce a nie župy. Tak a poďme teraz konkrétne na môj post v kotlebáckych župách. Vyzeralo to asi takto. To tam hore som ja teda, no samozrejme, že to nie som ja, ale k tomu prídem za chvíľu. A komentujem to troška bližšie, ide vlastne o nejaký ten úryvok z nejakého stroja, nejakých novín alebo niečoho podobného. Tak informujem tu, že Nižná Poruba sa nachádza v Prešovskom kraji, no tudle. A Gejza bol zvolený pred 3 rokmi, má 54 rokov, a blá, blá, blá. Takisto, že dlhoroční zamestnanci boli bez udania dôvodu prepustení a nahradení ľuďmi jemu blízkymi. No, toto je tiež tak troška pravda pri Marianovi. Nie? Takisto tam došlo k nelegálnemu zamestnávaniu a boli im odobraté eurofondy, teda tu na obecné financie. Bežní občania takto prišli o peniaze, ktorí mohli byť využité na iné ciele. Zdroj tejto informácie? PHS. Čo je to PHS? No, tak to je tak trošku samozrejme, to je Panoptikum hrdých Slovienov predsa. To je každá Kotleba. No a nakoniec som doplnil pár viet, ktorým som to troška vyostril, také vetičky v kotlebovskom štýle. Tento príspevok som uverejnil v 2 kotlebáckych grupách, jednej otvorenej verejnej a druhej uzavretej. No bohužiaľ pre vás tie najväčšie šmaky sa potom diali v tej uzavretej, ale to až ku koncu. Uverejnil som to pod svojím falošným profilom, ktorý má samozrejme super profilovku. Keďže sa už ako tak vyznám do ich lúzerskej grafiky, vedel som, ako má správna profilovka národovca vyzerať. To jest, má tam byť logo SNS. To je prvá vec. Druhá vec, ktorá tam síce nemusí byť, ale môže, je slovenská vlajka. Ďalej, nejaký super komentár, akože miluj svoj kraj. No v tomto prípade je to asi Pavorsko, pretože obrázok je z pavorskej reklamy na ruksaky. Ale tak aspoň netvrdím, že som to ja na kriváni. OK, Panoptikum hrdých Slovienov prezentuje výsledky hoaxu. A to konkrétne reakcie. To je páčiky, usmievačiky a tie blbosti. Takže bolo cca 300, aspoň teda v tomto okamihu, keď robím toto video. Ďalej komentáre cez 200, stielania cca 100. Stielali tak mravce, neskutočné úplne. Videnia, no tak tam môžem akurát tak hádať, že to mohlo byť okolo 50 000, tak jedna grupa mala asi 20, druhá 15, tie šery, všetky možné. No kľudne to mohlo byť aj viacej, ale pravím, čisto hrubý odhad. Ďalej, ľudia, ktorí zistujú, že Nižná Poruba neexistuje. Jeden človek, prosím pekne, z tých cca 50 000, jeden človek to zistil a mal odvahu to napísať. Ľudia, ktorí to trápilo, že to napísal a že tá dedina neexistuje. Nula, čistá nula.
Ale tak koho to prekvapuje, že? Ale poďme k čerešničke na torte. A to sú komentáre. Komentáre z obidvoch grúp, najprv z jednej, potom z druhej. Vyberal som teda tie najlepšie, ale ono, tých najlepších bolo vlastne asi 90%. A bol tam zo pár ľudí, ktorým sa im to snažilo vyhovoriť, zo pár ľudí, ktorým naznačilo, že vlastne toto je Banskobystrický kraj a nie nejaká nižná Poruba a že Marián robí presne toto, ale no, trápilo ich to asi rovnako ako to, že tá nižná Poruba vôbec neexistuje. Takže ideme na to. OK, začíname Tomášom. No, samozrejme, všimli ste si, že už tam mám tu trošku upravenú grafiku, však vlastne o tom toto celé je. Oni nerozlišujú podľa toho, či niekto tmavý, svetlý, zelený, alebo hociaký iný, ide im o činy. Vzhľadom na to, že činy boli v obidvoch prípadoch rovnaké, boli zmenené prakticky iba fotky a mená, tak to môžeme kľudne robiť s touto grafikou, nie? No, takže začíname Tomášom. Tomáš vlastne spochybňuje základnú školskú dochádzku týchto ľudí na to na schéme. Nešli náhodou kandidovať na Smer. No neviem, veru. Možno aj hej. Pokračujeme Marcelou. Marcela obhajuje Mariána. No tak akože neviem, no. Možno by to mohlo fungovať aj trošku inak. Povedať, že ľudia, nenadávajte tu na týmto rumudom. Veď tak však aj Marián robí to isté, ale zobrala to z môjho konca. Presne z toho opačného. No, ďalej hovorí, že niekto v Porube ich musel zvoliť. No, musím ti povedať, Porube ich volili úplne všetci. To je 0 ľudí. No, toto je dôvod, prečo treba chodiť voliť. To si myslím tiež, pokiaľ chceme niečo zmeniť, či už v parlamente, alebo v Banskobystrickom kraji, treba ísť voliť a vyjadriť svoj názor. Ďalej, Juri. Juri takisto spochybňuje ako Tomáš ich intelekt, respektíve ich vzdelanie a tvrdí, že sú analfabeti. No už to sa musíš asi spýtať Mariána. Peter očividne zhodnotil všetky tieto otázky a pochybnosti a zaradil ich do základnej školy osobitnej. To už fakt neviem, kde Marián získal tie svoje tituly. A neviem, či má základnú osobitnú alebo normálnu. Ďalej. Eva. Rozinkárstvo. To je od slova rozinky, zrejme z češtiny. Rozienka. Čiže rozinkárstvo preferujeme aj my. Tak čo sa máme diviť cigánom? Tak tam sa pýtam, že ako to myslí, že preferujeme rodinkárstvo. A miesto toho by povedala, že no, tak lebo Marián to robí aj v Banskej Bystrici, tak povie, že sa jedná o podnikanie a zamestnanie v podniku. Čo už. Stánka za týmto všetkým vidí Smer. Zničenie Smeru rovná sa zničenie rodinkárstva. Banská Bystrica, ale kdeže? Pokračujem Ľubkou, ktorá sa v týchto komentároch vyskytuje viackrát. No v tej nižnej Porube to musí vyzerať. No, toto ma rozosmialo. No mňa tiež. Akože nižná Poruba to je celkom super dedina. Určite tam odporúčam ísť na dovolenku. By the way, plánujem ďalšie súťaže na Panoptiku, kde môžete vyhrať peší zájazd do tejto dediny. Už nielen Kamenica nad Cilochou, už sme rozšírili svoje destinácie. Tak, ďalej Bruno. Neuveriteľné. A tento nám vybavil ďalších atomových fyzikov. Neviem, to je ten ale OK. Možno Fico, netuším. Bruno pokračuje. Prečo sa to nedá zdieľať? Ľubka, to sme tu už raz mali, ani stiahnuť sa mi to nedá. No tak odporúčam zavolať nášmu technikovi a to starej Bážovej. Ale predpokladám, že jej rada bude zavrieť mechaniku a nastražiť pasu na krysy. By the way, tento príspevok sa dá úplne normálne zdieľať, ale samozrejme úplne normálne stiahnuť. Ten obrázok sa dá úplne normálne stiahnuť. Trošku dlhší príspevok. Ľúbi sa zaujímať ďalej o našu malebnú dedinku Nižná Poruba. Pýta sa, či tam žijú aj iní ľudia, alebo iba Rómovia. Tak tam odpovedám, že aj iní a tak popravde, tak jak to bolo v Banskobystrickom kraji. Ľudia ho vraj volili, lebo bol proti mu nejaký smerák, ktorý sa tam držal zubami nechtami už niekoľko rokov. Teraz sa Mariánovi hovorí, že vraj otočil ako za Smer. Tajne. Hovorím zrejme, lebo ťažko také niečo pokážem a nebudem samozrejme vynášať nejaké rozsudky, to fakt, že nie. Ale hovoriť sa to hovorí. Ľubka okamžite hodnotí, paráda, iba sa odsťahovať. Strašné. Nuž, akože je to sranda, že ľudia majú na Mariána takéto názory, akože na to, že sú v jeho fanklube, to som fakt nečakal. Dobre, ďalej, Martin, nechce vidieť voličov. No Maťo, povedal by som, zahoď doma zrkadlo, ale pozor, aby sa nerozvilo, lebo budeš mať 7 rokov smoly. Milan tvrdí, že to nemôže byť pravda. Rád by som vysel, okej, by si vysel. Tú hlavnú kontrolórku ako Atači aspoň dostal. Tak ja neviem, zase tá Frederika nevyzerá až tak zle, povedzme si na rovinu. Či je najviac dostal? Neviem, spýtaj sa jej. Ľubka, tentokrát druhá Ľubka. Čo má toto pán premiér? Budúcnosť Slovenska. Tak, pán Fico, máte sa aj pozrieť na Mariana Kotlebu a vidieť budúcnosť Slovenska.
A tak predpokladám, že Lubka by bola aj s touto interpretáciou celkom OK, pretože Marián Kotleba rovná sa premiér 2020. To je jasné, už teraz majú 104%. Ďalej ľudo, výsmej našej civilizácie. No, nebudem komentovať, fakt ne. No pain. Všetci vieme, čo bolo priezvisko, ale nedalo mi, musel som to zazeleniť. Vedia písať a čítať vôbec. Ďalší, čo spochybňuje ich gramotnosť. Pravdu povediac, tento príspevok, teda komentár od Olgy, som čítal úplne inak. A to, že Atom miestnym novinárom, novinári nevysnorili. Ono je to mainstream, aby sa nejako mainstream. To som fakt akože neprešiel tak napríklad. Alebo nás chvál nevidia. Fakt netuším, či novinári sledujú dianie v nižnej forube. Fakt netuším. Ďalej. Ivan skúsenosťami staršieho muža hodnotí celospoločenskú situáciu. Možno toto je čistý príklad tohto režimu, keď takíto jedinci vykonávajú takéto funkcie. A keď to bude takto ďalej, budú nám nakoniec ešte vládnuť choré na čisto. Kázme po 27 rokoch dospeli. Niečo neskutočne kázme dospeli. Ďalej. Ivan nevie sa podpísať, hlavne, že kandiduje. Táňová tvrdí, že na rozkradanie podpis nepotrebuje. Čo ako povedať? Podľa mňa asi na také funkcie potrebuje a tak asi sa podpísať vie. Zase Ivan tentokrát iný, oni vedia aj robiť, tam mal byť otáznik, aspoň z kontextu to tak úplne vyplynul, otáznik tam samozrejme nie je, ale tak chýbajú iné veci, napríklad trojmiestne IQ, ale tak to už nič. Zaujímavé obsadenie úradu, tak s tým musíme jedine súhlasiť. Jano, máš recht, zaujímavé obsadenie úradu. Jožo, každý má určite vysokú školu, hanba, berú si príklad z Filska. Mám taký dojem, že LSNS si v poslednom čase berie fakt, že príklad z Fica, teda to aj Fico samozrejme, neviem, jak som na to došiel. Vysokú školu, pochybujem, že má každý z týchto ľudí tu na, ale nebudem im krivdiť. Mikuláš, ale zrejme Zurinda začína na B. Budúcnosť Slovenska, keď to tak povie ďalej a budeme podporovať takých... OK. Aha, keď to budeme... OK, už som to pochopil. No, čo je pravda, keď budeme podporovať, tak to je fakt budúcnosť Slovenska. Iba dúfam, že sa to nestane. Ďalej. Tu je náš Vierca. Jediný človek z tých 50 000, ktorý nenašiel tú obec v Prešovskom kraji. Gratulujeme. Ďalej. Jožo. Aj sprostí vedia vládnuť. Súhlasím. A rozkrádať to tiež. A majú sa lepšie ako ťažko zarábajúci ľudia. Plne súhlasím. Marek. Pravdepodobne to budú asi veľmi ťažko pracujúci. Neviem, ako ich nazvať. Pomôže mi niekto? Rodina Kotlebovcov nemá žač. Henry. Totálny výsmech všetkému a všetkým, ale hlavne štátu a systému. Tak toto je fakt jediná normálna asi veta od začiatku do konca, ktorá tu bola. Súhlasím. Aniel. No neviem, Aniel nemá zrovna najvyberavší slovník všivavé opice. Tak vieme najisto, že Marián ani Marek asi všivaví nebudú. A nemyslím, že aj niekto z nich tých iných dvoch tam. To obrázku. Máme na Aniela fakt blbý slovník. Vajda. Lopatu do ruky všetkým, či by sa tak hrnuli do roboty. OK. Sranda, že na pôvodnom obrázku, kde boli počernejší ľudia teda, tak sa tu vyjadruje Vajda a pchá im lopatu do rúk a nazýva ich, no, viete ako, v pohode úplne. Marián, super meno. Teroristická bunka, aký ťažký slovník. Fero, genocída väčšinovej rasy. Tak, to je sila fakt už. Eva, práškovacie lietadlo z A. Neviem, čo tam malo byť A, či tam malo byť... fakt ma nič nenapadá. Ananás. Netuším. Jožo. Ďalší Jožo. Prečo nie je zákon o dosadzovaní rodinných príslušníkov v parlamente v prvom mieste? Prečo? Neviem. Napíš list Marianovi, možno to presadí. Jano sa o nich vyjadruje ako škulavý degešov. Tak neviem prečo, neviem tam nikoho škulavého, ale také nie, že by vyslal pána právneho referenta regionálnej správy ciest na Banskej Bystrici, ale tak nebudeme zlí. Jano, ďalší Jano. Vie sa vôbec na tomto úrade po slovensky? No jak sa toto môžeš pýtať? Však to sú hrdí Slovieni. To je úplne jasné. A že vraj rodinskárstvo je na úradu zakázané. Tak a týmto prichádzame na koniec tohto relatívne dlhého videa. Dúfam, že ste to vydržali. A máte predstavu asi, ako to funguje so získavaním informácií medzi kotlebami. Absolútne nič neoveria, všetko žerú aj s navijákom a ešte sú tu aj celkom slušní pokrytci. Tak prajem vám pekný zvyšok dňa.